Obrovský kolos sa dal do pohybu. Najväčšia a najmodernejšia lietadlová loď na svete opustila svoje doterajšie boisko a ticho sa stáča na juh. USS Gerald R. Ford oficiálne má loviť pašerákov drog pri brehoch Venezuely. Lenže takáto sila sa kvôli pár lodiam s kokainom bežne neposiela. Niečo tu nesedí. Táto misia môže otriasť celým svetom. A hoci sa to nezdá, jej skutočný cieľ nesedí v Caracase. Sedí v Kremli. A už chystá plány, ako hrozbu odvrátiť. Toto nebude príbeh o drogách. Toto je príbeh o rope, moci a o tom, ako dominový efekt môže zasiahnuť Venezuelu, otriasť Washingtonom a oslabiť samotného Putina. Ukážeme si, prečo je Venezuela pre USA zrazu strategickým cieľom a čo znamená jej ropa pre budúcnosť globálnej energie a prečo Kreml sleduje túto krízu s rastúcou nervozitou. A hlavne, čo sa stane, ak sa tlak medzi Washingtonom a Caracasom zmení na otvorený úder. Teraz sa pozrieme na to, kde sa tento konflikt začal a prečo sa neodohráva len na pobreží Venezuely, ale aj v Putinovej pokladnici. Sledujete kanál Za hranicami. Začíname. Prečo ide Trump po Venezuele? Na mapu sveta si dajte prst na Latinskú Ameriku. Niekam, kde bežne ľudia na dovolenku nejazdia. Venezuela. Krajina, ktorú väčšina ľudí pozná len z obrázkov protestov, rozbitých ulíc a chudoby. A predsa je dnes jedným z hlavných terčov amerického prezidenta. Nie preto, že by mu zrazu záležalo na tom, ako sa žije v Caracase, ale preto, že táto zrútená krajina ohrozuje hneď niekoľko jeho cieľov naraz. Najprv stručne kulisa. V čele Venezuely stojí Nicolás Maduro. Krajina má papierovo najväčšie zásoby ropy na svete, ale realita je presný opak bohatstva. Ekonomika sa zrútila, inflácia spálila úspory, infraštruktúra je v troskách a milióny ľudí ušli. Ropný priemysel sa rozpadol na kombináciu starého šrotu, korupcie a sankcií. Ropa tam je a veľa, len ju nevedia ani technicky, ani politicky dostať von. A tu sa začína Trumpova motivácia. Trump vidí Venezuelu v troch rovinách naraz. Prvá je úplne priama a domáca. Z Venezuely ušli milióny ľudí, ktorí skončili v susedných krajinách, v Mexiku a časť z nich aj v Spojených štátoch. Je to jeden z najväčších zdrojov migračného tlaku z juhu. Trump sľúbil, že túto vlnu zastaví. Lenže týchto ľudí nemôže len tak naložiť do lietadla a poslať späť, pretože im hrozí väzenie, represie alebo ešte horší osud. Ak chce riešiť migráciu, musí riešiť zdroj. A tým zdrojom je Maduro a Venezuela. Druhá rovina je politická. Maduro je v USA toxická značka. Pre milióny Venezuelčanov v exile je symbolom diktatúry a rozkradnutej budúcnosti. Pre Trumpových voličov je ukážkou socialistického pekla, ktoré radi dávajú za odstrašujúci príklad. Aj pre veľkú časť demokratov je to človek, ktorý masívne porušuje ľudské práva. Ak by sa americkému prezidentovi podarilo Madura zraziť na kolená, získal by doma politické body naprieč spektrom. To je v dnešnej rozdelenej Amerike rarita. Trump to veľmi dobre vie. Aj preto Madura verejne označuje za šéfa drogového kartelu. Na jeho hlavu vypísal obrovskú odmenu. Dal CIA zelenú na protidrogové operácie, ktoré majú povolenie zabíjať. A spustil sériu útokov na lode pri pobreží Venezuely pod zástavou boja proti kokainu. Navonok hovorí, že ide po pašerákoch. V zákulisí však aj jeho spolupracovníci priznávajú, že skutočným problémom je Maduro. A to ešte stále nie je hlavná motivácia. Tou treťou a najdôležitejšou vrstvou je ropa. Keby sa raz podarilo Caracas dostať spod Madurovej kontroly a otvoriť dvere západným firmám, Venezuela by sa mohla stať ropným projektom storočia. Takým, ktorý neovplyvní len ceny na benzínke v USA, ale aj príjmy Vladimíra Putina a schopnosť Ruska financovať vojnu. Presne tu sa začína spájať Caracas s Kremľom. K tejto ropnej línii sa ešte vrátime. Skôr než pochopíme, ako môže ropa z Venezuely ohroziť Putina, musíme si rozobrať, čo sa dnes deje na mori a vo vzduchu. Prečo sa k brehom Južnej Ameriky plaví najväčšia lietadlová loď sveta, prečo Británia a Kolumbia stopli Američanom spravodajské informácie a hlavne prečo Caracas hovorí o hrozbe invázie. V ďalšej kapitole sa pozrieme priamo na túto vojnu proti drogám, ktorá čoraz viac pripomína niečo úplne iné. Prečo Washington hrá hru na pašerákov drog? Keď sa pozriete na mapu, celé to vyzerá absurdne. Najsilnejšia armáda sveta, najväčšia lietadlová loď, špičkové drony a bombardéry. A cieľom má byť zopár lodiek s kokainom. To nedáva zmysel. Washington to vie,
Caracas to vie a vie to aj Moskva. Amerika dnes používa vojnu proti drogám ako dokonalú zástierku. Umožňuje jej robiť dve veci naraz. Tlačiť na Madurov režim bez vyhlásenia vojny a otestovať, ako ďaleko je schopný ísť Putin pri obrane svojho juhoamerického spojenca. Začalo sa to nenápadne. Spojené štáty potopili prvé lode a vyhlásili, že likvidujú pašerákov. Potom pridali bojové drony a napokon rozšírili operáciu aj do Pacifiku. Počty mŕtvych rástli. Lodí bolo čoraz viac. A nakoniec prišiel moment, keď sa z tejto protidrogovej kampane stalo niečo oveľa väčšie. Trump osobne povolil CIA vykonávať operácie priamo na území Venezuely. Bez súdu, bez varovania, s povolením zabíjať. Presne v tej chvíli celá hra zmenila úroveň. Spojené štáty už nezasahujú len na mori. Oni testujú, či môžu zasiahnuť aj režim. A teraz príde detail, ktorý mení celú dynamiku. Británia a Kolumbia, dvaja najbližší spojenci USA v regióne, zastavili zdieľanie spravodajských informácií do Washingtonu. Prečo? Lebo tieto operácie podľa nich porušujú medzinárodné právo, pôsobia ako mimosúdne popravy a nesú príliš veľké riziko omylu. Keď vám dvaja hlavní partneri povedia stop, znamená to jediné. Washington ide nad rámec bežnej akcie proti kartelom. A to ešte stále nepoznáte kľúčový dôvod, prečo to Američania robia s takou urputnosťou. Madurova Venezuela je zraniteľná, oslabená, medzinárodne izolovaná. Nemá spojencov, ktorí by za ňu reálne bojovali. Výnimkou je Moskva, ale tá nemá kapacity na veľké dobrodružstva na druhej strane sveta. Amerika to vie, preto práve teraz testuje limity. Koľko zásahov režim ešte znesie, kým sa začne lámať? Koľko šoku znesie Madurova armáda, kým začne panikáriť? A hlavne, koľko risku si dovolí Putin, ak sa jeho juhoamerický partner dostane do smrteľného ohrozenia? Ide o skúšku, či sa dá Venezuela pritlačiť tak, aby sa niečo v systéme zlomilo. A zatiaľ všetko nasvedčuje tomu, že Trump presne vie, kam tým smeruje. V ďalšej kapitole si ukážeme, prečo je ropa tým skutočným dôvodom, kvôli ktorému Washington nasadil do Karibiku silu, aká sa bežne presúva len vo veľkých vojnách. Skutočný dôvod – ropa a Putinova peňaženka. Ak chceme pochopiť, prečo sa najväčšia americká lietadlová loď plaví k Venezuele, musíme sa pozrieť na ropu. Lebo práve tu sa skrýva to najdôležitejšie. Venezuela má podľa odhadov najväčšie dokázané zásoby ropy na svete. Viac než Saudská Arábia, viac než Irán, viac než Rusko. Je to obrovský súd s čiernym zlatom, ktorý sedí na okraji mapy a zatiaľ je len čiastočne otvorený. Ak by sa naplno odomkol, dokázal by otriasť cenami ropy na celom svete. A to je presne bod, ktorý priťahuje pozornosť Washingtonu. Ťažba v tejto latinskoamerickej krajine je ďaleko pod tým, čo by tieto zásoby umožňovali. To je realita, ale zároveň platí aj iná vec. Technológia, know-how a peniaze na reštart existujú. Majú ich americké a ďalšie západné firmy, ktoré kedysi vo Venezuele pôsobili a dnes ich blokujú sankcie a politické riziko. Keby sa režim v Caracase zmenil a prišla vláda ochotná otvoriť dvere západu, ropný biznis by sa vrátil. Nie za mesiac, ani za rok, ale v horizonte pár rokov by do systému začali tiecť milióny nových barelov denne. A vtedy by sa karta otočila. Tu prichádza na scénu Donald Trump a jeho spôsob uvažovania. On nerieši ropu len cez cenu benzínu na amerických pumpách, hoci aj to je preňho extrémne dôležité. Vidí ju aj ako geopolitickú zbraň. Ak by dokázal z Venezuely spraviť oporu západného ropného systému, získal by hneď 3 veci naraz. Nižšie ceny ropy doma, lepšiu vyjednávaciu pozíciu voči OPECu a hlavne páku na Vladimíra Putina. Lebo ak niekto žije z ropy, tak okrem Arabov je to práve Rusko. Ruský štátny rozpočet a vojnový stroj stoja na príjmoch z predaja ropy a plynu. Aj keď Moskva dnes predáva so zľavami do Číny, Indie a ďalších krajín, stále ide o desiatky miliárd dolárov ročne. Tieto peniaze sa menia na rakety, drony či tanky. Ak by na trh vo veľkom prišla venezuelská ropa pod kontrolou západu, vznikla by nová konkurencia, ktorá by tlačila cenu dole a vytláčala časť ruského exportu. Rusko by muselo dávať ešte väčšie zľavy, aby si udržalo odberateľov. Menej peňazí by skončilo v Kremli. Menej peňazí by skončilo na fronte na Ukrajine. Toto nie je abstraktná teória. Toto je priamy zásah do Putinovej peňaženky.
A práve preto je Venezuela pre Moskvu oveľa viac než exotický spojenec v Latinskej Amerike. Je to poistka proti scenáru, v ktorom by Západ získal druhý veľký ropný zdroj mimo OPEC, blízko amerických rafinérií. Navyše s ťažkou ropou, ktorá sa im perfektne hodí do existujúcich technológií. Pre Putina by kombinácia sankcií, cenových stropov a rozbehnutej venezuelskej ťažby bola toxickou zmesou. Neznamenalo by to okamžitý kolaps Ruska, ale dlhodobé oslabovanie. Sadnite si, toto je kľúčový bod. Trump nemusí bombardovať Moskvu, aby zasiahol Putina. Stačí, ak otvorí kohútiky inde. A Venezuela je ideálny kandidát. Slabý režim, obrovské zásoby, geograficky blízko USA, mimo Blízkeho východu a mimo priameho vplyvu Číny. To je učebnicový cieľ pre ropnú geopolitiku. A presne v tejto logike treba čítať aj fakt, že teraz pláva k Latinskej Amerike najväčšia americká lietadlová loď. Jej prítomnosť je vojenský signál Madurovi, ale aj ekonomické varovanie pre Putina. Lenže Putin nie je pasívny štatista. Vidí, čo sa deje a už roky sa pripravuje na to, že USA sa raz pokúsia Venezuelu vytrhnúť z jeho tieňa. Preto podpísal s Madurovým režimom strategické zmluvy o energetike, bezpečnosti a spoločnej obrane proti sankciám. Preto tam Rusi posielajú poradcov, systémy protivzdušnej obrany, expertnú pomoc pri obchádzaní sankcií. Kremel veľmi dobre chápe, že boj o Venezuelu je nepriamy boj o ruskú ropu a o schopnosť financovať vojnu. V ďalšej kapitole sa pozrieme práve na túto líniu. Ako presne je prepojený Putin s Madurom, čo všetko už Moskva vo Venezuele vybudovala. A kam až môže zájsť, ak sa Trump rozhodne zatlačiť na Caracas ešte tvrdšie. Lebo v momente, keď sa ropná rovnováha začne kývať, prestane to byť lokálna operácia pri brehoch Južnej Ameriky a stane sa z toho otvorený stret dvoch energetických svetov. Prečo je pre Putina Venezuela strategická opora? Keď sa na to pozriete z Moskvy, Venezuela nie je ďaleká exotická krajina. Je to jeden z mála pevných bodov, ktoré Rusko má v západnej hemisfére. Jediné miesto, z ktorého môže symbolicky podkopať americký vplyv v regióne. Preto Putin drží Madura pri živote, aj keď to znamená posielať peniaze, poradcov a zbrane do krajiny, ktorá je tisíce kilometrov ďaleko. Pre Kremel je to relatívne lacná investícia s veľkým geopolitickým výnosom. Začalo sa to úvermi, spoločnými projektmi a technickou pomocou. Pokračovalo dodávkami zbraní, systémov protivzdušnej obrany, expertmi na bezpečnosť a špecialistami na obchádzanie sankcií. Moskva pomohla Caracasu prežiť roky, keď by sa iný režim zrútil. Posledné mesiace sa to ešte zintenzívnilo. Putin s Venezuelou podpísal hĺbšie strategické partnerstvo, prepojil ju s ruskými energetickými záujmami, posilnil spravodajskú spoluprácu a otvoril dvere k užšej vojenskej kooperácii. Vie, že ak by Caracas padol, prišiel by o spojenca v Amerike aj o dôležitú poistku pre svoje energetické plány. Lenže práve tu má Rusko najväčšiu slabinu. Moskva si nemôže dovoliť priamu vojenskú konfrontáciu s USA v Latinskej Amerike. Nemá tam flotilu, základne ani logistiku. Môže len zvyšovať podporu Madurovmu režimu, dodávať systémy, ktoré skomplikujú americké operácie, pomáhať Venezuele s dronmi, radarmi, spravodajstvom. A samozrejme dávať svetu najavo, že ak USA prekročia určitú hranicu, Rusko to nebude ignorovať. Putin to nemusí hovoriť nahlas, ale koná tak, ako by si uvedomoval, že tento konflikt nie je len o drogách a Madurovi. Je o tom, či si dokáže udržať svoj posledný pevný bod v západnej hemisfére. A tu prichádza kľúčový bod. Čím viac sa Spojené štáty približujú k venezuelským brehom, tým viac rastie riziko, že z tejto skrývanej konfrontácie sa stane otvorený stret dvoch mocností. Amerika sa navonok hrá na operáciu nízkej intenzity. Kremel ju číta ako útok na jednu z posledných opôr svojho vplyvu. V ďalšej kapitole sa preto pozrieme na to, ako môže táto hra vyzerať v praxi. Aké scenáre majú USA na stole, čo si môže dovoliť Trump bez toho, aby spustil otvorenú vojnu a kde je hranica, za ktorou by už Putin nemohol zostať v pozadí. Lebo ak sa konflikt okolo Venezuely preklopí z tieňových operácií do otvoreného stretu, nebude to len príbeh o jednej krajine na juhu. Bude to test, ako ďaleko sú USA a Rusko pripravené zájsť v novej vojne o vplyv a energiu. Ako ďaleko môže zájsť Trump a kde začína riziko veľkej vojny? Tu sa začína tá najnebezpečnejšia časť celého príbehu. Lebo doteraz sa USA hýbali v zóne, ktorá sa dá predstierať ako protidrogová operácia. Ale všetci aktéri, Washington, Caracas, Moskva,
Veľmi dobre vedia, že skutočný konflikt je inde. A teraz prichádza moment, keď môže Trump prejsť z tieňových zásahov na otvorené akcie, ktoré už nikto nezamaskuje. Najprv treba povedať jasne, Trump nechce veľkú vojnu. Američania ju nechcú. Pentagon ju nechce, ale zároveň vie, že Maduro je slabý, izolovaný a že režim drží pokope len vďaka strachu a pomoci zo zahraničia. To je ideálna kombinácia pre krátke, rýchle a chirurgické operácie, ktorými Trump rád demonštruje silu. Presne ako v roku 2018 v Sýrii. Presne ako pri zásahu proti iránskemu jadrovému programu. Scenár číslo 1 je pokračovanie v tom, čo vidíme dnes. Útoky na lode, zásahy vo vzduchu, operácie CIA, ktoré režim postupne oslabujú a zároveň testujú jeho reakcie. Je to hra na vyčerpanie, ktorá môže Madura politicky izolovať a donútiť k chybám. Je to zároveň najnižšie riziko pre USA, lebo ak niečo exploduje, vždy sa dá povedať, boli to pašeráci, nie politika. Scenár číslo 2 je tvrdší. Spojené štáty by mohli zacieliť priamo na vojenské alebo paramilitárne štruktúry, ktoré režim používa na kontrolu územia. Raketový úder na základne alebo sklady zbraní. Nič, čo by sa dalo interpretovať ako invázia, ale dosť na to, aby Maduro pochopil, že pravidlá hry sa menia. Takáto operácia by bola rýchla, presná a Pentagon ju vie spraviť bez toho, aby ohrozil vlastných vojakov. Politicky by to Trump predal ako nutnosť, vraj ako úder proti drogovým kartelom, aj keď by všetci vedeli, že ide o režim. Scenár číslo 3 je najnebezpečnejší. Úder na infraštruktúru, ktorá drží Madurov režim pri živote, na ropné zariadenia, logistické uzly, vojenské sklady, komunikačné centrá. To je hranica, za ktorou by už Rusko nemohlo zostať ticho. Moskva by to čítala ako pokus o zmenu režimu. A práve tu je riziko, že by konflikt preskočil na vyššiu úroveň. A teraz to najdôležitejšie. Američania nemusia nikde vylodiť vojská, aby ovplyvnili dianie vo Venezuele. Pentagon má v regióne viac než 15 000 vojakov, stovky lietadiel a celú špičkovú flotilu. USA môžu útočiť z mora, zo vzduchu, aj cez spravodajské operácie. Nemusia sa dotknúť venezuelskej pôdy. A to značne sťažuje Putinovi možnosti, ako reagovať. Rusko nevie v regióne USA vojensky konkurovať. Môže len dodávať techniku a inú pomoc. Preto je tam Trump dnes v oveľa silnejšej pozícii než Putin. Washington má silu aj regionálnu infraštruktúru. Moskva má iba politické vyhlásenia a obmedzenú vojenskú prítomnosť. A to znamená jediné. Ak sa rozhodne, že Madurovi skutočne zatrasie stoličkou, nič mu v tom fyzicky nezabráni. Otázka nestojí, či môže. Otázka znie, či chce. V ďalšej kapitole sa preto pozrieme práve na to, čo si môže dovoliť Putin. Kde je jeho červená línia? A či existuje bod, po ktorom by Rusko prestalo len protestovať a začalo robiť niečo konkrétne. Lebo ak sa k tomu priblíži lietadlová loď USS Gerald R. Ford, celý svet začne sledovať, či sa z tejto ropnej konfrontácie nestane priamo rusko-americká kríza. Čo si môže dovoliť Putin? Keď sa povie kríza medzi Spojenými štátmi a Ruskom, väčšina ľudí si predstaví Európu, Arktídu alebo Sýriu, nie Karibik. Ale presne tam sa dnes prelievajú záujmy oboch veľmocí. A práve v tejto časti sveta má Putin najväčší problém. Jeho schopnosť zasiahnuť v tejto oblasti je obmedzená na minimum. Najprv tvrdé fakty. Rusko má vo Venezuele pár stoviek poradcov, technikov a bezpečnostných špecialistov. Pomáhajú s údržbou vojenskej techniky, obranou kritických objektov a s prácou tajných služieb. Moskva dodala Caracasu systémy protivzdušnej obrany, moderné radary, digitálne rušičky a pomoc v oblasti energetiky. To všetko je užitočné, ale len vtedy, keď útočí slabý protivník. Proti veľmoci, ktorá práve posiela do regiónu najväčšiu lietadlovú loď planéty, je to symbolická sila. Putin to veľmi dobre vie. V Latinskej Amerike nemá priestor hrať sa na tvrdého hráča. Nemôže vyslať flotilu, nemôže presunúť armádu, nemôže otvoriť nový front voči USA. Ak by sa pokúsil, riskoval by blamáž. A blamáž v geopolitike je to posledné, čo si môže dovoliť v čase, keď vedie vojnu na Ukrajine. Čo však môže robiť? 3 veci. Poprvé, zvýšiť podporu Madurovi tak, aby režim prežil čo najdlhšie. Viac techniky, viac spravodajských dát, viac exportov zbraní a dronov. Šéf Kremľa vie, že jeho vplyv vo Venezuele je pre neho lacnejší než iné operácie.
a stratiť ho nechce. Po druhé, môže sa pokúsiť vyvolať diplomatickú krízu v OSN, v rámci BRICS, cez médiá. Rýchlo obviniť USA z porušovania medzinárodného práva a útoku na suverenitu nezávislej krajiny. Moskva vie, že v Latinskej Amerike má toto posolstvo často ochotných poslucháčov. Mnohé krajiny regiónu nemajú radi, keď Amerika presúva svoje vojnové lode blízko ich pobrežia. A tretia možnosť je najcitlivejšia. Kybernetické operácie. Rusko má dlhodobo vybudované schopnosti útočiť na energetiku, komunikácie a logistiku svojich protivníkov. Ak by sa kríza okolo Venezuely vyostrovala, Moskva by mohla siahnuť po neviditeľných nástrojoch, útokoch, ktoré spomalia americké operácie, narušia velenie alebo zvyšujú politický tlak vo Washingtone. Nič, čo by USA nemohli identifikovať. Ale dosť na to, aby dali najavo. Ak pôjdete po Venezuele, udrieme inde. Putin je však v súboji o Venezuelu z geografických, ekonomických aj vojenských dôvodov vo veľmi nekomfortnej pozícii. Sleduje, ako sa americká sila presúva k jeho najdôležitejšiemu spojencovi v Amerike a nemá reálny spôsob, ako ju zastaviť. A to nás privádza k najdôležitejšej otázke. Ak sa Amerika rozhodne pritlačiť Madurov režim k hranici kolapsu, dokedy bude Rusko len hlasno protestovať? A čo urobí Moskva, ak by hrozilo, že padne posledná pevnosť ruského vplyvu v Latinskej Amerike? A presne tu sa láme celý príbeh. Čo sa stane, ak to Washington prestane hrať na drogy a začne tlačiť naplno? A čo sa môže stať, ak sa Putin rozhodne, že už nemá čo stratiť? Lebo ak sa táto kríza prelomí, môže z nej byť jedna z najvážnejších konfrontácií USA a Ruska od čias studenej vojny. Odpoveď hľadajte v posledných minútach tohto videa. Tam sa totiž ukáže, či ide len o regionálnu prestrelku, alebo o začiatok novej, tichej vojny o ropu a moc. Záver. Lietadlová loď, ropa a Putinova dilema. Keď sa na celý príbeh pozriete z odstupu, zrazu už nejde o Venezuelu. Jedna lietadlová loď sa pohla z Blízkeho východu k Latinskej Amerike, ale v skutočnosti sa hýbe aj niečo iné. Rovnováha sily medzi USA a Ruskom. Trump pritom hrá dvojitú hru. Navonok bojuje proti pašerákom drog a proti nenávidenému diktátorovi v Caracase. Doma zbiera politické body za tvrdosť voči migrácii a kartelom. Pozadí však rieši to najdôležitejšie. Či sa mu podarí otvoriť venezuelský ropný trezor tak, aby z neho profitoval Západ a aby to z dlhodobého hľadiska bolelo Putina. Dopady sú jasné. Ak USA zostanú pri opatrnom tlaku a symbolických úderoch, Madurov režim možno prežije, ale bude slabnúť. Rusko si udrží oporu v Latinskej Amerike, no bude sledovať, ako mu Amerika obmedzuje manévrovací priestor v regióne, ktorý považoval za pohodlné zadné dvierka. Ak sa Washington rozhodne pritlačiť tvrdšie, riskuje krátkodobé otrasy na ropných trhoch a ostré reakcie Moskvy, ale môže získať šancu rozbehnúť venezuelskú ťažbu pod vlastným vplyvom. Každý barel, ktorý sa do systému pridá mimo Ruska, znamená dlhodobý tlak na príjmy Kremľa. Pre Putina je to dilema, z ktorej sa nedá elegantne vycúvať. Ak neurobí nič, riskuje, že o pár rokov bude stať proti Západu, ktorý má okrem vlastných zdrojov aj venezuelské ložiská. Ak sa pokúsi reagovať agresívnejšie, môže sa dostať do priameho konfliktu s USA v regióne, kde je slabý. Môže zvýšiť podporu Madurovi, môže kričať v OSN, môže útočiť v kyberpriestore, ale realitu nezmení. Ak sa tieto energetické váhy raz začnú nakláňať, dôsledky sa prejavia aj na fronte na Ukrajine, aj v ruskom rozpočte. Pre nás v Európe to nie je vzdialená exotika. Ceny ropy a plynu rozhodujú o tom, koľko platíme za energie, ako vyzerá inflácia a koľko peňazí má Rusko na ďalšie dobrodružstvá. Sadnite si a premyslite si to takto. Na radare máte jednu krajinu v rozklade, jedného amerického prezidenta, ktorý sa tvári, že rieši drogy a migráciu, a jedného ruského lídra, ktorý sleduje mapu a počíta každý barel. Otázka, ktorú si musíme klásť, neznie, či sa vo Venezuele bojuje o Madura. Znie, či sa tam nezačala nová, tichá vojna o ropu a o budúcnosť Putinovej moci. A či sa Trump rozhodne to svoje čierne eso skutočne hodiť na stôl. Úder na Venezuelu v konštelácii, ktorú sme opísali, môže byť preňho príliš lákavý, aby mu dokázal odolať. Alebo ho bude len držať nad hlavou ako hrozbu, ktorá má Kremel udržiavať v napätí?
Ak sa ti video páčilo, budem vďačný za like a určite... Video pro vás připravila redakce Volného blogu. Děkujeme za vaši finanční podporu, díky které můžou vznikat nové videa, vysílání a články.